Dobrý deň, milí priatelia. Vítam vás pri prvom dieli v rámci našej série, v ktorej budem riešiť vybrané témy v rámci prípravy na testovanie 9 v roku 2024. Dnes na nás čaká obvod a obsah rôznych rovinných útvarov. Pracovný list si môžeš stiahnuť dole v popise tohto výučbového videa, keď si ho rozklikneš. Vyskočí na teba takých 6 klasických príkladíkov, ktoré si opäť môžeš sám a sama vyriešiť a následne sa k videjku vrátiť, pozrieť sa, ako som to riešil a pozrieť sa na nejaký správny výsledok a tak ďalej. Prípadne sa pozrieť a porovnať tvoj spôsob výpočtu s tým mojim. Tak nech sa ti darí. No poďme riešiť spoločne. Úloha číslo 1. My máme rozhodnúť o pravdivosti tvrdení. Obsah štvorca so stranou 5 cm je o 5 cm štvorcových väčší ako obsah obdĺžnika s rozmermi 6 a 5. Je to pravda? Tak keby som mal ten obsah štvorca, tak viem, že obsah štvorca sa počíta zo vzťahu A krát A, inak povedané A na druhú. 5 krát 5 to je 25 cm štvorcových. A obsah obdĺžnika je zo vzťahu S sa rovná A krát B, to znamená 6 krát 5, to je 30 cm štvorcových. A čo tam máme napísané? Že obsah štvorca je o 5 cm väčší a to nie je pravda, lebo je o 5 cm menší. O 5 cm štvorcových. Čiže toto prvé tvrdenie nie je pravdivé. Pozrieme sa na to druhé. Obsah kosodĺžnika vypočítame ako súčin dĺžky jeho strany a ľubovoľnej výšky. To predsa tiež nie je pravda, pretože vieme, že keď chceme počítať obsah kosodĺžnika, hej, dajme tomu, že by som si ho takto nakreslil, tak ja musím násobiť vždy stranu príslušnou výškou, inak povedané, v rámci kosodĺžnika je to vždy súčin dlhšej strany a kratšej výšky, inak povedané, kratšej strany a dlhšej výšky. Určite to nemôže byť súčin ľubovoľnej strany, alebo teda jeho strany a ľubovoľnej výšky. Čiže ani toto tvrdenie nie je pravdivé, hej, ani táto dvojka. Čiže obidve tvrdenia sú nepravdivé, jednotka by malo byť Bčko. Úloha číslo 2. Rovnoramený trojuholník má obvod 42 cm, jeho základňa je o 6 cm kratšia ako rameno. OK, čiže k tomu by sme mohli si spraviť nejaký takýto náčrt. Máme rovnoramený trojuholník, jeho obvod je 42 cm a vieme, že jeho základňa je o 6 cm kratšie ako rameno. Čiže pokiaľ si to rameno označíme ako x, jedno aj druhé, a jeho základňa je o 6 cm kratšie ako rameno, tak to zapíšem takto ako x minus 6. No a jednoducho to dáme do rovnice. Čiže jedno rameno, druhé rameno, základňa, musí sa to rovnať 42 cm. Čiže na ľavej strane máme 3x minus 6, to je 42. Pokiaľ 6 pripočítame k rovnici, tak 3x je 42 plus 6 je 48. Vydelíme trojkou a x bude 16 cm. To je dĺžka ramena. A nás sa pýtajú, na čo? Vypočítajte dĺžku ramena v centimetroch, čiže 16 cm. Hej, tu by bolo 16, 16, 10, obvod by bol 30, 42, takže to sedí. Ideme dál. Úloha číslo 3, tu môžem skúsiť vypočítať aj sem. Pozemok má tvar štvorca, má rozlohu, no dobre. Čiže S sa rovná 784 metrov štvorcových. Koľko eur zaplatí pán Jan za oplotenie pozemku, ak za 1 meter plativa zaplatí 3 eurá a na pozemok vedie 2 metre široká plechová brána? Poznáme obsah štvorca. My si z neho musíme zistiť stranu. Vieme, že strana sa počíta zo vzťahu, alebo obsah z takéhoto vzťahu S sa rovná A na druhú. Čiže keby som chcel počítať Ačko, tak je to druhá odmocnenosť toho obsahu. Hej, bude to v metroch. A pokiaľ odmocníme číslo 784, uvidíme, čo nám vyjde. 784, to je 28 metrov. Tak, to by bola strana toho pozemku. My chceme počítať jeho obvod. Obvod štvorca zo vzťahu S sa rovná 4 krát A. Ale máme tam napísané, že na pozemok vedie 2 metre široká plechová brána. Čiže tú bránu musíme jednoducho od toho obvodu odčítať. Čiže 4 krát 28 minus 2. 4 krát 28 by bol obvod celého, minus dvojmetrová brána, to je 110 metrov, ktoré on vlastne potrebuje oplotiť. A máme napísané, že za 1 meter pletiva platí 3 eurá. Čiže tá výsledná cena, tu zistíme jednoducho ako 110 metrov krát 3
a to je 330 eur, ktoré by za to mal ten Fero, Jožo, Jano, Peter, pán Novák. Legenda, hej, pán Novák, takže mal by za to zaplatiť 330 eur, lebo za 1 meter 3 eur a na pozemok vedie 2 metre. Široká plechová brána, brána sa neoplocuje, úloha 4. Vypočítajte dĺžku kružnice, ktorá je opísaná pravouhlému trojuholníku s odvesnami 21 a 28 cm. OK. Čiže, keby som tu mal takýto pravouhlý trojuholník, tu máme 28 cm, tu je 21 cm. A my máme vypočítať dĺžku kružnice, čiže obvod. Tak si v podstate pod tým musím predstaviť samozrejme čo? Musím si pod tým predstaviť nejakú takúto kružnicu, ktorá je opísaná. Čiže v našom prípade je to kružnica Thalesova. Thalesova kružnica vieme, že má stred v strede prepony a polovica dĺžky prepony je jej čo? Jej polomer. Takže ja si z tohto, s využitím Pythagorovej vety, najskôr musím zistiť v podstate priemer tej kružnice. Čiže D na druhú sa rovná, ten priemer je prepona, čiže v našom prípade 28 na druhú plus 21 na druhú. Tu bude druhá odmocnina z nejakého čísielka, čiže keď to dáme do kalkulačky, 28 na druhú je 784 plus 21 na druhú, to je dohromady 1225. A keď sa to odmocní, tak nám priemer vyjde 35 cm. Tak. Ale nás zaujíma čo? Nás zaujíma dĺžka kružnice, čiže obvod. Obvod viem, že môžem s využitím toho priemeru vypočítať veľmi jednoducho ako pi krát d. Čiže v našom prípade 3,14 krát 35. Pretože to tam máme aj napísané, že máme pracovať s hodnotou 3,14 a to je 109,9 cm. To je dĺžka kružnice, ktorá je opísaná tomuto pravouhlému trojuholníku. Sedí to? Výsledok zaokrúhlite na jedno desatine, miesto zaokrúhľovať som ani nemusel, lebo to v podstate vyšlo presne. Môžeme sa posunúť ďalej na úlohu číslo 5, čo sa skrýva tam. V rovnoramenom lichobežníku, dobre, tak kreslíme rovnoramenný lichobežník. Má základňa 16, kratšia miera 6 metrov, čiže toto je 6 metrov, toto je 16 metrov. Rameno meria 4 metre. Keďže je rovnoramený, tak je to aj na druhej strane, tie 4 metre. Vypočítajte, koľko rúží môžeme na takomto pozemku vysadiť, ak jedna rúža potrebuje 2,5 metra štvorcového. Jasné, že počítame obsah, ale my nepoznáme výšku toho lichobežníka, takže ja si ju tu musím spraviť a musím si ju zase s využitím Pythagorovej vety vypočítať. Keďže ten lichobežník je rovnoramený, tak týchto 16 metrov, pokiaľ toto, tento úsek XY, sem prenesiem túto šesku, tak to je v podstate 6. 16 minus 6 je 10. A tá desiatka by mi mala prislúchať na tieto dva úseky, ktoré tam máme. Tá úloha nebude mať riešenie, že? Prečo by nemala mať riešenie? Pretože 16 minus 6 je 10. A keby som tú desiatku mal videliť dvomi, tak tu mi predsa vyjde 5 metrov, aj tu mi vyjde 5 metrov. Ale pokiaľ my tam máme napísané, že rameno meria 4 metre, tak tento úsek predsa nemôže byť 5 metrov, nemôže byť dlhší, pretože táto štvorka, ktorú tu máme, tak by predsa mala byť preponou toho trojuholníka. Hej? Takže tu som si nachystal takú zaujímavosť pre vás, že táto úloha v podstate nemá riešenie. Pretože keď tá základňa má 16, kratšia má 6, tak týchto 6 si sem viem preniesť, to by bolo 6 metrov, tento úsek XY. 16 minus 6 je 10 a desiatku musím videliť dvomi, pretože tieto dva kratučké úseky musí byť rovnaké. Bolo by to 5 a 5 metrov. Bohužiaľ, nemôžem mať preponu v trojuholníku kratšiu než jednu z tých odvesien, takže preto tá úloha nemá riešenie. Ona by samozrejme riešenie mala, keby som buď toto číselko zväčšil, hej, napríklad na 10, 16 minus 10 by bolo 6, vtedy by som to vedel videliť, to by bolo 3 a 3, hej, malo by, ale teraz som zámerne zaradil takúto úlohu, aby sme si v tom jednoducho uvedomili, že tá prepona v pravouhlom trojuholníku musí byť vždy najdlhšia. Čiže táto úloha jednoducho nemá riešenie, pretože prepona je kratšia než odvesná. Úloha 6. Pozemok pána Jana má tvar kosodĺžnika so stranami 18 a 14. Výška prislúchajúca k dlhšej strane meria 8. Čiže keď máme niečo takéto, nejaký takýto kosodĺžniček, 18 a 14 metrov, čiže tu máme 18, tu je 14.
Výška prisúchajúca k dlhšej strane meria 8 metrov. Tak. Pozemok pána Petra má tvar kosoštvorca s uhlopriečkami 17 a 16. Čiže tu máme nejaký kosoštvorec, tu sú jeho uhlopriečky a oni majú 17 a 16 metrov. Čiže táto dlhšia má 17, táto kratšia má 16 metrov. My máme vypočítať rozdiel obsahov oboch pozemkov. Výsledok vyjadri v ároch sú zaokrúhlením na 1/10 miesto. OK. Čiže keď idem počítať tento obsah tohto kosodĺžnika, viem, že sa počíta zo vzťahu strana krát príslušná výška. Čiže tou stranou sa myslí 18 metrová 1 a príslušná výška je týchto 8. Čiže S1 je, to je 64, 6 nám zostalo, 8 krát 1, 8 plus 6 je 14, čiže 144 metrov štvorcových. Keby sme išli na obsah toho kosoštvorca, obsah kosoštvorca s využitím uhlopriečok budem vypočítať tiež veľmi jednoducho. Že tie uhlopriečky medzi sebou vynásobím E krát F a ten súčin vydelím dvomi. Čiže 17 krát 16 deleno 2 v našom prípade. Dáme do kalkulačky, čiže 17 krát 16 deleno 2 je 136, čiže to je S2, 136 metrov štvorcových. A my s tým máme spraviť čo? Vypočítajte rozdiel obsahu. Výsledok vyjadri v ároch sú zaokrúhlené na 1/10 miesto. Čiže ten rozdiel spravíme veľmi jednoducho. S1 minus S2 to je 144 minus 136 je 8 metrov štvorcových. Máme to premeniť na áre, to je 8 stotín áru, ale zaokrúhliť na 1/10 miesto, čiže táto osmička mi túto nulu zaokrúhli nahor, čiže 0,1 áru. To je približne rozdiel obsahov, keďže sme to mali vyjadriť v ároch so zaokrúhlením na 1/10 miesto. Takže tak, 6 úloh za nami. Daj mi kľudne dole do komentárov vedieť, že ako sa ti darilo. Boli zaujímavé tie úlohy, hej, tuto možno nejaká chybička, možno, že som to zahral, že som to tak chcel, ale tak jednoducho, keď to je v zadaní, tak bohužiaľ tá úloha nemá riešenie. A nezabudni sa pozrieť ešte na môj Facebook a Instagram, matika.sk, do plánu videí, kde sa dozvieš, kedy vyjdú ďalšie diely, druhý, tretí, štvrtý a tak ďalej, no a hlavne aj to, aké budú. Tak ahoj.